Partneri relácie Molpir, Slovakia Ring, Armoral. Reláciu vám prináša nová Kia Venga. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Autosalón vám prinášajú prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft. Vítajte v Autosalóne. Dnes vám ukážeme najrýchlejší Hyundai i30, predstavíme vám Dacia Logi v špeciálnej edícii a dozviete sa, kto je najlepší učeň autoopravár na Slovensku. Vidíte toho krasavca na múre? Tvári sa, ako keby bol majiteľ hradu Červený kameň. To čo už, je pekný. Ale my tu máme iného krasavca a jeho tvorcovia dostali niekoľko cien za dizajn. Zdá sa vám, že takúto i30 ste už u nás videli? Nie. Toto je najsilnejšia verzia. Odlišuje sa maskou, má iný tvar nárazníka a iný tvar denných svetiel. Dizajn druhej generácie i30 je hlavným dôvodom, prečo si ju ľudia kupovali a terajší facelift ho ešte vylepšil. Ďalším vonkajším poznávacím znamením sú červené pásiky v prednom aj zadnom nárazníku a keď vás toto auto predbehne, určite si všimnete dva mohutné výfuky. i30 je čisto európsky produkt, navrhli ju v nemeckom Rüsselsheime, vyrábať ju budú v českých Nošoviciach. Červené identifikačné prvky najsilnejšieho modelu nachádzame aj v interiéri. Či už je to na sedadlách, na radiacej páke alebo červené obšívanie volantu. Sedadlá sú športové, dostatočne tuhé a dobre držia telo v zákrute. Celý interiér je navrhnutý v rovnako fluidných krivkách ako vonkajšie tvary karosérie. Všetky ovládače a použité materiály sa hlásia k zámeru slúžiť najmä na európskom kontinente. A tu sú motoristi dosť vyberaví. Najvýkonnejšia verzia má aj špeciálne športové sedadlá, primerane tuhé, ale pohodlné aj na dlhších trasách. Aj v zadných dverách sú veľké odkladacie schránky. Na model nižšej strednej triedy je tu skutočne kráľovský priestor. Je to vďaka 265 cm rázvoru. Tvar sedákov tu viac vyhovuje dvom pasažierom. Základný objem batožinového priestoru je dostatočný, ale keď sa budete sťahovať, sklopením zadných opradiel dostanete veľkolepý priestor. V kufri nechýbajú ani užitočné maličkosti ako háčik na tašku. Pod kapotou má benzínovú 1.6 s turbom, ktorá má výkon 137 kW, teda po starom 186 koní. Viacerí to už viete, tak len pripomínam. Táto pohonná jednotka pochádza zo Žiliny, zo spoločnej motorárne automobiliek Hyundai a Kia. Konštruktéri pri doľaďovaní motora nastavili priebeh krútiaceho momentu tak, aby dosiahol maximum už pri 1500 otáčkach za minútu. Pri bežnej jazde, ak vytáčate motor čosi nad 3000 otáčok, sa vonkoncom neprezentuje ako dravec s veľkou dávkou sily. Ale ak posuniete ručičku otáčkomera k vyšším hodnotám, stádo koní sa rozbehne tak, aby vám poskytlo príjemný športový zážitok. Takže turbomotor zo Žiliny má dve tváre. V meste sa pokojne plazí predpísaným tempom od semaforu k semaforu, ale na voľných cestách dostáva krídla. Hoci sa brány bratislavského autosalónu zavreli už pred 3 týždňami,
Ešte nám aj dnes z neho zostalo niekoľko zaujímavých exponátov. Začíname v Opli malým žihadlom, ktoré sa nielen tvári náramne športovo, ale má na to aj všetky schopnosti. Svetovú premiéru mal Adam S. na jeseň v Paríži, teraz prichádza na naše cesty. A nebude to auto len na bežné vozenie sa? Celá línia produktov Adam nie je pre, tak povediať, každodenného šedivého zákazníka, skôr pre človeka, ktorý sa chce odlíšiť, ktorý chce dať vedieť, že je niečím iný, chce to dať vedieť autom. Toto auto je na to, aby sme dali vedieť, že sme športovo založení a že nás jazda na aute baví. Podporujeme to samozrejme aj športovým programom. Tento rok rozbiehame už aj na Slovensku tzv. Adam Cup, čo je vlastne pohárová súťaž na identických Oploch Adam. Budú sa jazdiť okruhy a mala by byť súčasťou aj jedno podujatie rally. Adam s označením S má pod kapotou štvorvalcovú 1.4, natlačenú turbom až na 110 kW, čo robí z tohto malého jedinca ideálne športové náradie pre mladšiu generáciu, ale aj pre pánov v dôchodkovom veku, ktorí už majú čas zabávať sa. Maximálku má viac než 200 km za hodinu, na stovku zrýchli za 8,5 sekundy. Veľmi zaujímavý je aj celý športový bodykit tejto riadenej strely, takže si ju určite všetci všimnú už v spätnom zrkadle, ešte predtým, než ich predbehne. Ale na Slovensku je úspešná nová Corsa. Zatiaľ sa chytila skvelé, treba povedať, že popri cenovej politike, ktorá je na Slovensku dôležitá, tak sa nám podarila aj taká tá produktová politika, to znamená, toto auto ponúka mnoho technologických noviniek a je to vlastne vonkajškom malé auto, ale výbavou a technikou je to plnohodnotné auto, už by som povedal, že je takmer prémiového charakteru. Keď už teda hovoríme o športových výkonných automobiloch, tak v Ženeve sme videli Corsu OPC. Novú Corsu OPC predstavíme slovenským zákazníkom až začiatkom mája a verím, že aj toto auto pritiahne športovo založených fanúšikov našej značky a bude to taká čerešnička na torte nášho produktového radu Corsa. Kia sa neprezentovala len novými autami, ale aj futbalom a žilinskou automobilkou. Predsa však išlo najmä o nové modely a tých má Kia v ostatnom čase viacero, už aj vyznamenaných. Treba uznať, že Kia zbiera jedno dizajnerské ocenenie za druhým. Čo je najčerstvejšie? V poslednej dobe zbierame jedno dizajnerské ocenenie za druhým vďaka šéf-dizajnérovi Petrovi Schreierovi a jeho celému dizajnerskému tímu sme tento rok získali Red Dots Awards pre Sorento. Je to už naše 13. ocenenie od roku 2009 a takisto získal aj If Design tento model. A kde vlastne pôsobia títo úspešní dizajnéri? Pôsobia v Amerike, v Európe a v Koreji a všetkým šéfuje Peter Schreier, pretože je prezident a hlavný šéf-dizajner celého koncernu Kia Motors. Dizajnérska súťaž Red Dot Award je jednou z najuznávanejších svetových prezentácií najlepších výtvorov priemyselného dizajnu. Tohto roku slávi už 60. výročie. Úspechy značky Kia na tomto poli sa začali krátko po angažovaní Petra Schreiera. Prvé ocenenie získali v roku 2009. Odvtedy sa im to podarilo už 13 krát, najnovšie ako sme spomínali za Sorento a tiež za elektrickú verziu Kia Soul. Vlna inovácií zasiahla v Kii naraz viacero modelov, takže tu máme aj pozmenené Rio. Hoci má pôvod priamo v Kóreji, dokonale ho prispôsobili aj európskym pomerom a práve tento model je najpredávanejším produktom značky na svetových trhoch. Po facelifte má výraznejšiu masku chladiča, ale nové sú aj oba nárazníky. V interiéri sú na prvý pohľad identifikovateľné pochromované rámčeky výduchov ventilácie a centrálneho panelu rádia. Na výber sú aj nové farebné kombinácie poťahov a čalúnenia. Ďalšie technické inovácie sú už oku skryté, ale rozhodne užitočné.
Špecialitou expozície boli 3 modely pochádzajúce zo Slovenska, zhodne označené logom Eco Edition. Seat Sportswagon, Venga a aj Sportage sú ohľaduplnejšie k životnému prostrediu, najmä vďaka systému Eco Dynamics Start-Stop. Okrem dobrého pocitu z menšieho množstva emisí poteší majiteľa takejto verzie aj bohatšia doplnková výbava. Agentúra EuroNCAP tohto roku opäť sprísnila kritériá, podľa ktorých hodnotí novinky z automobilového trhu. Ale výsledky sú pre konštruktérov napriek tomu chválihodné. V ostatnej sérii absolvovali skúšky aj Fiat 500X a Mazda 2. Fiat získal za ochranu dospelých v kabíne výborných 86% z maxima a za ochranu detí tiež pozoruhodných 85%. Toto je nová časť skúšky. Auto narazí rýchlosťou 50 km za hodinu do pevnej prekážky celou plochou prednej časti. Následky sú tvrdšie. Ostatné merania zostali klasické, teda aj bočný náraz simulovaný vozíkom alebo náraz na stĺp. Fiat dobre chráni pasažierov aj pri náraze zozadu. Za ochranu chodcov pri kolízii však dostal priemerných 74%. Celkovo získal 4 hviezdičky. Rovnako si v počte získaných hviezdičiek počínala aj subtílna Mazda 2. Najmenej zo štvorice testovaných iba 78% dostala za ochranu detí v interiéri. Tu je čelný náraz do prekážky. Za ochranu dospelých sa Mazde napokon ušlo 86% z maxima. Tým sa vyrovnala Fiatu 500X. Aj za elektronické asistenčné systémy dostala Mazda rovnako ako Fiat 64%. Podstatne lepšia však bola v ochrane chodcov. Keď prišla Dacia kedysi so Sanderom Stepway, bola to dizajnová bomba. Je celkom pochopiteľné, že automobilka nadviazala aj s inými modelmi. Tak tu máme Logi Stepway. Logi je momentálne najpriestranejší a najväčší model Dacie. Má teda dosť špecifické postavenie, aj vyhranenú cieľovú skupinu. V tomto prípade dizajnové doplnky poslúžia len ako spôsob, ako sa trochu odlíšiť. Technické parametre zostali zhodné so základným modelom. Ale takto upravenú verziu Stepway spoznáte okamžite. Logi má na dĺžku necelých 4,5 metra, ale vnútri toľko priestoru, že pokojne odveziete 3 deti v sedačkách a veľkého psa a ešte aj športové náradie, alebo 7 dospelých pasažierov. Je to vďaka dlhému rázvoru a vysokej kabíne. V treťom rade je dosť miesta, dospelý tu vydrží aj dlhšiu cestu. Manipulácia s 2 zadnými radmi sedadiel je veľmi jednoduchá a ľahká. V 7-miestnej konfigurácii je skromný batožinový priestor. Logi už v základnej verzii má dostatočnú svetnú výšku a preto nie je problém zísť s ním z asfaltu na poľnú cestu. Stepway je skôr dizajnová záležitosť. Spoznateľná nielen podľa nápisu na dverách, ale najmä čiernych plastov. Keď sa vyberiete z Logi do prírody, určite zbalíte všetky športové potreby do tohto veľkého kufra, ktorý má vyše 800 litrov. Ale keď pôjdete na lyžovačku a dáte si na strechu lyžiarsky box, dosť ťažko sa do ňoho budete dostávať.
Ale tento problém riešia aj majitelia veľkých a oveľa drahších SUV-čiek. Určite si dokážu pomôcť. Priestor v kabíne je podstatnejší než box na streche a do zadnej časti pokojne umiestnite bicykel postavený na kolesách. Interiér je v podstate rovnaký ako v základnej verzii. Jedine tieto rámiky výduchov a rámiky prístrojov nie sú poniklované, dostali zatmavenie. Všetky ostatné prístroje sú na svojom mieste. Oceňujem tu dobrý výhľad na navigáciu a odkladaciu skrinku v palubnej doske. Plasty sú síce tvrdé, ale na túto kategóriu vozidel vyhovujúce. Ani v prednej časti nie je núdza o priestor, pohodlie si tu nájde každý. Prístroje a ovládače sú vo väčšine dácií rovnaké, takže s orientáciou tu nie je problém. Veľké predné sedadlá majú na čalúnení výšivku s nápisom Stepway, ale to je asi jediný rozdiel v porovnaní so základným modelom. Loggia, ak je zaťažená, má už v základe svetlú výšku 120 mm a Stepway ju má rovnakú. Napriek tomu zvláda jazdu na nespevnenom povrchu a vďaka veľkému rázvoru sa plavne presúva cez nerovnosti. Mäkšie nastavenie podvozku a veľkú hmotu vysokej karosérie cítiť pri pokuse o slalom medzi prekážkami. Tu je trochu nemotorná. Lenže tento druh automobilu nie je určený na preteky v automobilovom slalome. Za normálnych okolností poskytuje presne to, čo od neho človek očakáva. Pohodlné putovanie za pár peňazí. Tým nemáme na mysli len nadobúdaciu cenu, ale aj prevádzkové náklady. Osvedčený 1,5 litrový turbodízel je dostatočne pružný a úsporný a hoci by sa jeho maximum 79 kW mohlo zdať málo, svoju úlohu plní bez problémov. Na minulú súťaž ste mali napísať, že na Slovensku vyrábajú komponenty na automobil Hyundai, takže A bolo správne. A ceny za správne odpovede dostanú Peter Valúch, Zuzana Remšíková, Jana Kubáňová, Kamil Kubek, Pavol Kmeď a Anna Sabová. Blahoželáme. Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja, darčekový šek na nákup garážovej brány, DVD prehrávač so stropným monitorom, ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport, sadu autokozmetiky Almoral a poukaz na kurz bezpečnej jazdy v Centre bezpečnej jazdy na Slovakia Ringu s výučbovým DVD Nehoda nie je náhoda. Napíšte nám, či je šéf-dizajnérom značky Kia Peter Schreier. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Celoslovenská súťaž Autoopravár Junior Castrol sa uskutočnila 16. raz a už poznáme najlepších. Dá sa predpokladať, že finalisti už majú profesijnú kariéru zabezpečenú. Dokázali to. A výhodou pre ďalších by sa mal stať iný systém vzdelávania, ktorý dostal zelenú. Nastupuje duálne vzdelávanie. Bude to ďalší krok? Tak duálne vzdelávanie je priblíženie sa k praxi, takže tí žiaci budú priamo od prvého ročníka u zamestnávateľov, celú odbornú prax im bude zabezpečovať ten konkrétny zamestnávateľ a škola už len teóriu, takže budú podstatne bližší, budú individuálnej výchove, čiže budú mať každý svojho inštruktora, takže malo by to byť ako v logike lepšie a hlavne mali by byť taký viac ušitý na mieru jednotlivým firmám, tak po stránke pracovných návykov, tak po stránke znalosti tých jednotlivých značiek, v ktorých sa budú učiť. Takže pevne veríme a dúfame, že v duálnom systéme budú už počas školy ako produkovať a po škole budú rovno pripravení pre prax. No a tu sú najúspešnejší finalisti. Najlepší karosár je Richard Gach.
No, bolo to dosť zložité, keďže sa mi nedarilo, mal som aj trošku trému, nevedel som, koľko mám na to času, lebo som prepočul, koľko nám hovorili, ale zvládol som to nakoniec. Medzi lakovníkmi bol najlepší Patrik Gergely. Od začiatku som chcel, ako som postúpil zo školského kola, tak som chcel proste dosiahnuť čo najlepšie miesto sa umiestniť a vlastne keď človek chce, tak dosiahne všetko. No a medzi mechanikmi bol najlepšie pripravený Juraj Hodas. A čo bolo ťažšie? Potom tie testy alebo manuálna práca? Testy, lebo to buď viem, alebo neviem. Tú praktickú časť to sa dá na to prísť aj rozumom. Takže treba trochu rozmýšľať. Medzi inými cenami, ktoré si získal, sú aj vstupenky na preteky, na Slovakia Ringu. Si priaznivec motoristického športu? Šport nejako nepozerám, ale bavia ma takto auta. Je to také zábavné. Ale teda na Slovakia Ring, na VTCC, na majstrovstvá sveta asi prídeš? No jasné. Tu v Europarlamente už uplietli nejeden bič na motoristov, len si pripomeňme cirkus okolo emisí. Ale tentokrát odhlasovali správnu vec. Systém automatického núdzového volania eCall bude od roku 2018 v nových automobiloch povinný. eCall systém chráni životy. Je schopný rýchlejšie privolať pomoc, lebo tento systém vysiela signál do všetkých záchranných systémov. Tie potom môžu zareagovať oveľa účinnejšie a rýchlejšie. Služba bude pracovať pomocou známej núdzovej linky 112. Každé vozidlo dokáže po aktivovaní airbagu vyslať signál a údaje o type vozidla, čase nehody a presné súradnice, kde sa nehoda stala. Záchranári sa potom pokúsia spojiť s vodičom alebo posádkou, aby si údaje overili a zvážili, akú záchrannú čatu treba na miesto nehody vyslať. Ak však nik z posádky na hlasovú výzvu neodpovedá, vyrážajú okamžite. Podľa niektorých výrobcov automobilov by mohla povinná montáž zariadenia navýšiť cenu automobilu maximálne o 100 eur, ale zrejme to bude menej. Samotná záchrana je potom bezplatná. To je dnes všetko. Ďakujem za pozornosť. O týždeň si zajazdíme so Superbom a ešte pripomínka. Nezabudnite súťažiť. Keď je Peter Schreier šéf dizajner značky Kia, píšte do SMS-ky písmeno A. Keď nie je, napíšte B. Partneri relácie Molpir, Slovakia Ring, Armoral. Reláciu vám priniesla nová Kia Venga. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax. Autosalón vám priniesli prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft.